Ja si myslím, že u mnoho ľudí je pravdepodobnosťou to, že sú homosexuáli, je len proste symptóm toho, že buď ich matka, alebo oni sami sa počas proste detstva alebo prenatálneho obdobia vystavili nejakým kravinám. Maličké upozornenie. Toto video slúži len ako inšpirácia pre tých, ktorí nemajú informácie, ktoré v tomto videu odovzdávam. To, čo tu budem hovoriť, môže prísť niekomu ťažké na prehodnutie, no pokúšam sa tu len pomôcť na základe štúdií, ktoré sú linknuté v popise videa. Napred chcem uviesť, že nie som homofób a je mi jedno, kto čo robí v posteli, pokiaľ nikoho neobťažuje. No fakt je, že niektorí ľudia si neželajú byť homosexuáli a radi by mali deti. A presne pre nich je toto video určené. Začneme menom, ktoré túto teóriu, ktorú dneska chcem rozoberať, začalo. Dr. Anthony J., autor knihy Estrogenerácia, ktorý sa venuje DNA konzultácii, optimalizácii testosterónu a tomu, ako sa vyhnúť nebezpečným chemikáliám v našom prostredí. Jedna z vecí, na ktorú tento doktor poukázal, bolo to, že hormonálna rovnováha dokáže mať vplyv aj na preferenciu hračiek u detí. Keď som sa ja osobne toto dozvedel, tak som bol trošičku akože v šoku, pretože čo sme doteraz riešili je to, že pokiaľ teda máte nejaký hormonálny disbalans, môže to mať efekt na to, ako vyzeráte. Keď som sa ja tento fakt dozvedel, tak som bol dosť v šoku, pretože zrazu to nebolo len o tom, že hormonálna nerovnováha robí nejaké veci s vašim telom, ale tentokrát to robí nejaké veci aj s tým, ako sa chováte. A to bolo pre mňa niečo neskutočné. A práve táto vec mi pomohla sa zamyslieť nad myšlienkou, ktorú v tomto videu rozoberiem. A to je, že keď hormonálna nerovnováha dokáže ovplyvniť to, aké máme preferencie hračiek a ako sa správame v niektorých oblastiach nášho života, dokáže to ovplyvniť aj našu sexuálnu orientáciu. Takže vrhneme sa na jeden z dôvodov, prečo si ja osobne nemyslím, že homosexualita je len náhoda. Myslím si, že viacerí z nás poznajú prípady, ktoré sa obliekajú nejakým špecifickým štýlom, alebo sa možno nejako príliš starajú o vlasy, alebo majú nejaký iný typ správania a tieto prípady dostanú označenie, že sú teplí. A taktiež si myslím, že väčšina z nás si uvedomuje aj to, že väčšina vtipov má na sebe kúsok pravdy. A myslím si taktiež, že viacerí z nás sme sa stretli na sociálnych sieťach minimálne s tými prípadmi, ktoré toto potvrdenie, kedy sa inak obliekaš, správaš a staráš o svoje vlasy, povedzme, a máš inú sexuálnu orientáciu, takže proste to potvrdzujú. Tomuto štýlu obliekania alebo správania zároveň sa veľakrát hovorí aj femboys, kedy fem stojí pre feminitu, čo je niečo ako správanie alebo atribúty, ktoré sú tradične spájané so ženami alebo ženskosťou. Teraz môže niekto prísť a povedať mi: Dominik, ale to, že je niekto femboy, neznamená, že je automaticky homosexuál. Veď ja toto tu ani nehovorím. Hej, ja tu len rozoberám potenciálnu príčinu toho, že je niekto psychicky neplodný. Dúfam, že ste zatiaľ v obraze. Títo ľudia, ktorí teda sa inak správajú alebo obliekajú, sú proste tí femboys a zároveň majú inú sexuálnu orientáciu. Myslím si, že sa zhodneme na tom, že majú vyššiu tendenciu si dávať make-up, lakovať si nechty, dávať si rôzne produkty na vlasy a vystavujú sa plastom v nejakom proste fancy, lacnom oblečení, ktoré proste z niekade kúpili, aby vyzerali tak, ako chcú vyzerať. Tieto veci vedú ku zvýšenej hormonálnej nerovnováhe, pretože všetky veci, čo som teraz vymenoval, sú endokrinné disruptory. Takže pokiaľ by endokrinné disruptory mali vplyv na sexuálnu orientáciu, tak pojem teplý kaderník by dával úplne zmysel. Toto boli len moje domienky. Ideme sa pozrieť na štúdie. Máme tu konkrétne dve, vysvetlím v skratke. Jedna naznačuje, že endokrinné disruptory v prenatálnom období a počas života dieťaťa vedú k zvýšenému výskytu homosexuality. To znamená, že pokiaľ si bol vystavený, keď si bol v maminkinom pupku
alebo keď si proste žil ako decko a bol si vystavený nejakým kravinám, ktoré ti porobili hormóny, tak to môže mať vplyv na to, akú máš sexuálnu orientáciu. To je fakt. OK? Druhá štúdia. Dôkazy podporujú úlohu prenatálnej expozície testosterónu pri vývoji záujmov typických pre pohlavie v detstve, ako aj pri sexuálnej orientácii v neskoršom živote aspoň u niektorých jedincov. A niektoré z týchto ciest nemusia zahrňať hormóny. Čiže v podstate druhá štúdia hovorí skoro to isté, čo tá prvá, len teda s tým, že hovoria, že je to minimálne u niektorých a zdôrazňujú to, že to nemusí byť u všetkých. Čo si myslím, že je dôležité spomenúť. Hej, to, čo tu teraz rozoberám, neplatí pre každého. Jasné. Ale pre niektorých ľudí to proste môže byť potenciálna príčina toho, prečo proste sú akí sú. Teraz aby som tak aj v krátkosti vysvetlil, že čo myslím pod pojmom endokrinné disruptory. Robil som na to 2 videá, ale v rýchlosti sú to veci hlavne ako čo máte v jedle, nekvalitnej strave, chemikálie, ktoré proste používate každý deň, obzvlášť kozmetika, ktorá je proste nejaká lacaková, ani neviete, že čo to obsahuje, plasty alebo hlavne varenie s plastami a tieto veci. Hej, tieto, čo som teraz vymenoval, tie robia podľa mňa fakt veľa. Čiže na základe týchto štúdií dám nejaký verdikt. To, že endokrinné disruptory majú vplyv na tvoju sexuálnu orientáciu, je fakt. Bez debaty. Do akej miery a pre koho, to je samozrejme podľa mňa otázka, ale má to efekt. Čiže mal by si sa identifikovať ako homosexuál, nikto ti nebráni, no ja si minimálne myslím, že pokiaľ si ten človek, čo homosexuál nechce byť a nevieš, že ako to spraviť, myslíš si, že to je niečo, čo sa ti proste stalo a ty s tým nič neurobíš, tak dať na poriadok svoje hormóny by asi nebolo zle. Opäť pripomínam, že to, čo tu rozoberám, nemusí platiť pre každého. Ne? Ja si myslím, že u mnoho ľudí je pravdepodobnosťou to, že sú homosexuáli, je len proste symptóm toho, že buď ich matka alebo oni sami sa počas proste detstva alebo prenatálneho obdobia vystavili nejakým kravinám. Druhá vec je tá, že keď toto človek začne riešiť, tak podľa mňa treba byť trpezlivý. To, že teraz niekto roky niečo používal a vystavoval sa tomu alebo to išlo do jeho tela, neznamená, že to za týždeň dá von. Taktiež si myslím, že dneska veľa toho robia aj médiá a nemyslím si, že pokiaľ váš chlapec spravil niečo raz, tak sa má identifikovať ako homosexuál. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak stačí mi dať vedieť do komentu a ja zverejním druhý dôvod, prečo si myslím, že sa z niekoho úplnou náhodou stane bukvica.